No Tešik Parančoldy. Sme v Požombe. A tu sme pred Národným divadlom. A tu je... čo sú toto? Vianočné trhy? No. Ideme pozrieť, čo to tu robia. Ideme pozrieť, či tu majú aj zľavy pre seniorov. Však všetci seniori na Slovensku penzisti živoria. Tu majú varené víno. Krásne varené víno. Prosím vás, vy tu máte zľavu pre seniorov? Nie. Nemáte zľavu, no. Pre seniorov nemajú zľavu, no. Prosím, pekne. Ja. Takže uvidíme tu. Prosím vás, vy tu máte zľavu pre seniorov? Nemáme. Nemáte. A toto vlastní niekto iný, alebo to všetky vlastní... Každý je niekto iný. Niekto iný, Takže možno ešte budú mať pre seniorov tam zľavy? Možno niekde áno. No tak dobre, ideme pozrieť, či nájdeme nejako, ktorý má zľavu pre seniorov. No. We speak English. That's yes, good. Sir, for sure. Vy máte zľavu pre seniorov? Oficiálne o takom neviem, ale čapujem určite viacej. Prosím, vy čapujete viacej? No, pre seniorov áno. Áno, ale zľavu nemáte. No, to ide tak o zľava. O koľko viacej? No, pre vás dáme o 1 dec určite. Ináč to predávate za 1 deci? Koľko je to 1 deci? A podľa toho, čo chcete, od 1 deci nepridávame, minimálna dávka je 2 deci a ide to od 3 aj viacej. A varené víno? Biele, červené 2 deci 3 eurička plus záloha za pohárik, no ako. No, takže, keby som kúpil toto, by som platil 3 eurá. Áno, plus 2 eur záloha za pohárik. Takýto systém. Dopijete, vracate pohárik späť a dostávate 2 eur späť. Dobre. A teraz, ako seniorovi, vy mi dáte 3 deci? Áno. Za túto cenu? Áno. Dobre. Viete čo? Dobre. Uvidím, čo tam dávajú, či tam majú niečo lepšie. Ak nie, tak sa vrátim sem. Prosím. Dobre, toto je super. No prosím, tu máme niekoho, kto sa postará o živoriacich seniorov. Dobre, no, takže aj keď seniori živoria, ale aspoň sa môžu napiť viac za tú istú cenu. Dobre, toto je super. Dobre, no tak uvidíme. Dobre, ideme popozerať a asi sa sem vrátim. Keď nenájdem nikoho iného, lepšieho, tak sa vrátim sem. No. Prosím, pekne. Vy tu máte... Dobrý deň. Dobrý, čo bolo? Prosím, vy tu máte zľavy pre seniorov? Nie. Nemáte. Seniori sú živoriaci. Všetci seniori živoria, oni sa nemôžu prísť kupovať takéto drahé veci. No. To by ste museli s majiteľom nesiť. Dobre, no. A kto je majiteľ tohoto? Ale on tu teraz momentálne nie je, takže to skorej večer sa musíte zastaviť. No, dobre. A tak mu povedzte, keď uvidíte, že pre seniorov by mohol dávať zľavu. Spomeniem mu, hej. Dobre, ďakujem. No, takže, tuto určite nemajú zľavu pre seniorov, že? Nemáte zľavu pre seniorov, lebo hlavní seniori by prišli, by tu všetko vyjedli. No, takže nemôžu dať slavu pre seniorov. Pozrite, všetky dobroty by sa nahrnuli seniori a všetko bolo vyjedené. Takže takto. No. Takže. Toto je výhore, to voní všetko. Prosím vás, vy tu máte zľavy pre seniorov? Zľavy? Nemáme šéfe. Ne? Kúri. Povedzte majiteľovi, nech dá zľavy pre seniorov, hľadujú a nemôžu si dovoliť takéto ceny. Kúrnik šopa. Cigánsko, no. Dobre, zdravíčko. Jak sa máte? Vy ma poznáte? No, tak dobre. Tak bude videjko. Teraz tu chodím a zistím. Otázka, že kto vás nepozná. Dobre. Teraz tu bude videjko, že ktorý stánok dáva zľavy pre seniorov. Žiadny asi sú. No tak áno, zatiaľ som nenašiel, ale jeden stánok tam
dá za cenu dvodeci, že dajú seniorom 3 deci. Takže... Akože pitia. No, pitie, no. To je niečo iné. No, dobre, budete vo videjku, dobre. Majte sa. Dobre. No, prosím. Toto je krásne. Krásne niečo. Len to chcem vedieť, vy tu máte zľavy pre seniorov? Zľavu pre seniorov. My máme iba správa pre juniorov. Aha, takže takto. Seniori môžu pokapať. A kde majú zľavy pre seniorov? No tak zatiaľ som len jedno našiel, kde predávajú pitie. Tam mám, pre seniorov dajú, za cenu 2 deci dajú 3 deci. Takže, prvýkrát. áno, tak ja som tiež prekvapený. Oni sú akože ochotní, že čo je na A tom. zatiaľ som nenašiel nikoho, kto by dával zľavy pre seniorov. No, tak nevieme zatiaľ. tak by ste mohli... Nám nedal nikto zľavu na nájomné. No však toto by ste mali vybaviť s primátorom, povedať, že vy dávate... My sa ho bojíme, primátora. Alebo neviem, kto to má na starosti, že vy budete dávať zľavy seniorom a nech vám dá zľavu na nájom. No, tak To by sme sa nedožili. no tak, ale by ste mali skúsiť, no. Dobre, takže nič, no. No, takže uvidíme. No, prosím, pekne. Krásne niečo. Prosím vás, vy dávate zľavy pre seniorov? Nie? Nedávate. Takže ani tu zľavy pre seniorov. Takže seniori budú musieť... Sem nemôžu chodiť. No. Samé dobroty. Prosím vás, vy tu dávate zľavy pre seniorov? Pre seniorov. Nedávate zľavy? Niečo, tak... Seniori nemôžu sem prísť, no. Takže, takto, no. Takto mám 20 a potom mám tuto 30. Keď si odmerám tuto. Prosím vás, vy dávate zľavy pre seniorov? Pre senior, či dávate zľavy? Môžeme dať Áno, koľko dávate zľavu? euro. Môžeme dať za 5. Euro? Jaj, takže trdelník, keď je 6, vy dáte za 5? Môžem dať za 5. Takže toto je, toto sú prosím pekne. Starajú sa o seniorov, dajú zľavu euro. Dobre, toto ste len 2. Jeden, čo tam predáva drinky a vy, čo trdelníky. Takže seniori tu dosejete zľavu. Na náš trdelník, No. výborný záhorácky. Takže vidíte, toto sú, a vy ste zo Záhoria? Recept máme zo Záhoria. Ja, a vy ste Záhoračky, no dobre, no. Ja som zo Žiaru. Dobre, takže tu dosejete euro zľavu. Dobre, vďaka. No, prosím, 2. Krásne rybičky. Nádherné. A prosím, vy dávate zľavy pre seniorov? Pre seniorov, či dávate zľavy? Nedávam zľavu. Nedáva, tak... Má to proste svoju cenu a Ja viem, nemôžu to predať za mým. keď ste vybavovali nájom, ste mali povedať, že vy budete dávať zľavy pre seniorov, nech vám dajú zľavu na nájom. Viete, dobre, ale už je neskoro. Příštěm po funuse, no. No áno, ale tak potom na budúci rok skúste, že vy budete dávať zľavy pre seniorov, nech vám dajú zľavu na nájom. No, ale to by nebylo špatný, no. Áno. Som z toho unavený sa vypytovať. Kde proste majú drahé nájomné, no tak čo? Musia si to nejak vyžmykať od niekadiaľ. Tak som tu späť. Vy ste jeden z najlepších tutok. Dobrý, tu vy a ešte tam také slečný trdelník dávajú zľavu pre seniorov a ostatní to nič. Takže vy ste najlepší. Dobre, takže dajte mi totok. Biele varené víno za cenu 2 deci. Dajte mi 3. Ja tu vypijem, nepôjdem preč. Varené víno, No. biele. To bude 3 euro vínko, 2 euro pohárik, dokopy 5 eur. Dobre, počkajte. Dobre. A vy rozprávate s prízvukom, vy ste odkiaľ? Estónsko. Dobre. Áno, prišiel sem študovať a rozmyslel zostať. Toto sú podnikatelia, ktorí sa starajú aj o
Senior. No. Dobre. No prosím. Takže všetci sem vám robím reklamu. Všetci sem, seniori, sem prídete. Toto je ktorá? To je tuto, no. Neviem, tu je očíslované, nie je to očíslované? A trojka, tretí stánok od... Tretí stánok od toho, takže seniori tu budú pekne. Tu sa o vás postarajú, no, takže... Keď príde babka s detkom, príde, dostane 3 deci vareného vína, to vypijú obidvaja, tak budú šťastní. No. Áno. Tak toto bude, no. Takže, tieto trhy sú tu buď dokedy? Plánujem do 6. januára. No, takže do 6. januára, tak poďte, lebo tu bude rada na toto varené vínko. Takže, no. Dobre? Jo. 3 deci vareného vína, to je dobrý. Toto, keď prídu sem babka s detkom a dostanú 3 deci za cenu 2 deci, to je pre nich to budú takí ožratí, že až. No. Takže... No, takže vínko sa už dopíja, 3 deci sa dopíja. Najlepší stánok z celého vianočných trhov. Toto. Takže tu prídete. Tu je tretí stánok, áno, tam je 1, 2, 3. Tretí stánok a tuto všetci seniori, nech je tu rada. Takže pripravte sa, nech je tu rada a všetci sa budú čudovať, ako to, že tam je taká rada. A nikto u nás, no preto. Všetci seniori sem prídu. Tak, dopite. Teraz vrátime. Takže tu teraz vrátite tento pohár a dostanete glavička späť. No, takže takto to je tu. Dobre. Ja poviem bločiť. Dobre, ďakujem. No, takže takto. Dobre, veľká vďaka. Ďakujem vám pekne. No, dobre. Dovidenia. No. Tak a ešte predtým, ak pôjdeme, tuto pozerám, čo to je tu? Triediaca stanica. Tu je triediaca stanica. Čo toto? Toto som tu ešte nevidel. Dobrý. Toto som tu nevidel. Toto je triediaca stanica tuto. A to sa ide ako, že komunálny odpad a to. A kto sem nosí odpad? Ľudia. Ľudia? Ukážte. Tu sa vlastne dáva jedlo, nedojedia. Povie sa koľko jedla. Tuto, keď bezdomovci, takže bezdomovci, pozor, tuto biologický odpad, tu je dosť veľa jedla. Takže bude viacej. Keď bude viacej? No takže... Určite áno. Takže ak hľadujete, tu bude o vás postarané na tých vianočných trhov. Pozrite. Už sa to zaplňa. A pani povedala, že tu bude viacej ešte. Do večera. No, aj klobásy sú tam? Aj klobásy tam budú. Počkajte, aj klobásy tam budú. Aj cigánska? Áno. Všetko? Aj lokše. Lokše, cigán. No tak vážne, bezdomovci. Tento bezdomovec nevie, že už sa jedlo pre neho zbiera. On nevie. Tam v kontajneri sa zbiera pre vás jedlo. Vy nezomrete od hladu. Vy, ktorí umierate od hladu, nezomriete. Prečo? Pretože tu bude všetko. Všetko na okoštovanie. Tu budete môcť okoštovať všetko, že? No tak prosím. Pán, jak sa volá primátor? Valo? Takže pán Valo sa o vás postaral bezdomovci. On sa o vás postaral. No kurva, to dobre vymyslel. Radšej nech nájde prácu. Tuto dal triediacu stanicu. 4 sú tu. Prosím? 4 sú. A 4?
Tu sa 4, takže keď v jednom nenájdete cigánsku alebo klobásu, môžete ísť popozerať všetky 4. Ten Valo, toto je. Takto sa on staral bezdomovcov. No, on nedá, aby všetko hádali do jedného kontajneru, pretože potom by si sa museli hrabať vo všetkom. Ale takto sa nemusíte hrabať vo všetkom, v použitom riade a v tomto a v papieroch. Nie, tuto máte krásne iba žrádlo. Iba žrádlo tu máte. No, toto je nejakú humanitárnu cenu pre pána Vala, primátora by mohla byť, lebo toto sa ešte nestalo, že bezdomovci by mali zvlášť kontajner pre jedlo. To nie je nikde v Bratislave. Je odpad pre fľaše, je odpad pre, papier a odpad, ale nie odpad pre jedlo. Nikde v Bratislave, iba tu na vianočných trhoch. To je primátor Valo. To je ono. No, veľká vďaka za bezdomovcov. Dobre, veľká vďaka. Ďakujem.